poslednom videu si ukážeme, ako vytvoriť aplikáciu funkcií, ktorá nám bude prepájať už vytvorené služby, teda úložisko Blob, taktiež na Microsoft Azure Cloude, ako aj funkciu Custom Vision tiež na Azure. Takže ako prvé musíme pristúpiť ku vytvoreniu aplikácie funkcií. Aplikáciu funkcií vytvoríme jednoducho. Dáme si vytvoriť nový prostriedok, aplikáciu funkcií, vytvoriť. Tu je viac menej jedno, že ktorý z tých plánov si vyberieme. Pre túto aplikáciu je to jedno. Zvolíme predplatné a vybereme skupinu prostriedkov, kde už máme všetky združené predošlé služby. Takže musíme zvoliť takú službu, kde je aj Custom Vision, aj úložisko. V tomto prípade je to Lotus Biscuit Storage. Názov aplikácie môžeme zvoliť, aký potrebujeme. Lotus Test Demo App. Dobre, môžeme ju vytvoriť pre jednoduchosť programovania. Zvolím jazyk .NET, keďže ten napríklad na rozdiel od Pythonu alebo Javy umožňuje aj programovanie priamo v Azure portáli bez nutnosti nejakého externého programovacieho editora. Prakticky ide o klasický C#, takže zvolíme túto možnosť. Ja som zvolil 8 LTS in process model, zvolíme server a platformu Windows. Ďalej zvolíme úložisko, nebudeme vytvárať nové, ale môžeme vytvoriť to úložisko, ktoré už využívame, čiže tú databázu, kde máme napríklad aj tento kontajner s tým Azure Blobom. Tieto ostatné veci môžeme nechať tak, ako sú nastavené. A viac menej tuto nemusíme nič špeciálne robiť, takže dáme vytvoriť. Prebieha nasadenie. To chvíľku bude trvať, samozrejme. Po úspešnom nasadení môžeme pristúpiť k samotnému programovaniu funkcionality, takže dáme Przejít k prostředku. A keď sme v tejto obrazovke a všetko sme nastavili podľa predošlých krokov, môžeme vytvoriť našu prvú funkciu. Pri výbere šablóny môžeme vyhľadať túto šablónu, čiže Azure Blob Storage Trigger, ktorá nám vygeneruje aj malinký kód. A funkciu si môžeme nejako nazvať Blob Trigger. Napríklad. Path musíme zvoliť to naše úložisko, takže v tomto prípade Lotus Biscuit Images. A ja som vytvoril aj špeciálnu zložku test, do ktorej sa budú nahrávať obrázky a z ktorej sa tie obrázky budú následne posielať prostredníctvom tejto funkcie, ktorú naprogramujeme práve do Custom Vision. Takže tu musíme path zmeniť podľa názvu toho nášho kontajneru, ktorý sme si vytvorili v danej databáze, teda v tomto prípade v Blob Storage. Takže Lotus Biscuit Images. Name tam necháme, to budeme potrebovať, ale sem si ešte musíme dať podzložku test, ak správne pozerám. Áno, Lotus Biscuit Images, všetko by malo sedieť. Tuto vyberieme možnosť už predvolenú Azure Web Job Storage. Dáme vytvoriť. A počkáme, kým sa vytvorí naša funkcia. Funkcia sa vytvorila pomerne rýchlo. Tu máme taký základný kód, ktorý si môžeme otestovať aj tým, že zavoláme danú funkcionalitu. V tomto prípade bude automaticky tento vygenerovaný kód reagovať na to, keď nahráme do úložiska nejaký obrázok. Môžeme si to otestovať nasledovne. Otvoríme si naše úložisko, test, dáme nahrať súbor,
prechádzať súbory, vyberieme náhodný, ktorý chceme, nahrať. Takže objekt blob sa nahral. A teraz si môžeme odsledovať volania, ale tam je delay nejakých 5 minút. A v tomto prípade vyzerá, že to bolo úspešné. Môžeme sa pozrieť na to samotné volanie. New blob detected. Všetko zbehlo dobre. Takže môžeme sa pustiť do upravovania samotnej funkcionality. Ja už mám predpripravený nejaký malý kód, ktorý si sem skopírujem. Dobre. V samotnom kóde vlastne tá štruktúra zostala zachovaná. Toto sme využili z tej funkcie, ktorú to vygenerovalo úplne samo podľa definovanej šablóny. Tu sú nejaké použité knižnice, ktoré bude treba. A samozrejme, treba si customizovať, ak náhodou budete postupovať podľa tohto návodu, tieto dve premenné. Čiže v tomto prípade prediction URL adresa je adresou samotného Custom Vision modelu, ktorý sme si vytvárali. A získate ho v tabe Performance, Prediction URL a v tomto prípade posielame do Custom Vision priamo celý file imageový, nie iba jeho URL adresu, takže si treba skopírovať tento link, ten priradiť na miesto Prediction URL a potom ako prediction key skopírovať celý tento reťazec a ten zase vymeniť za tento reťazec. Ako náhle máte toto urobené, nemusíte podľa všetkého meniť nič ďalšie. Tento prediction key iba dodržuje ten formát, ktorý vlastne definuje samotný Custom Vision. Ďalej sa posiela obrázok na analýzu do Custom Vision a následne sa spracuje nejaká jeho odpoveď. Je tu aj nejaké chytanie exceptionu, ale to nás v tomto prípade nejak úplne extra nezaujíma. Zaobišli by sme sa aj bez toho. Skúsime funkciu uložiť. Ja ešte pre istotu niekedy dávam aktualizovať. A teraz by mala byť funkcia nasadená. Môžeme to skontrolovať tak, že skúsime opäť nahrať nejaký obrázok, prechádzať súbory, nahráme obrázok, nahrať, objekt bol úspešne vložený, otvoríme si volania tejto funkcie a po načítaní volaní v našej funkcii môžeme vidieť, že volanie bolo úspešné, vidíme aj milisekundy, koľko trvalo, keďže v tomto prípade to už trvá celkom o mnoho dlhšie, keďže ten súbor sa musí celý poslať do Custom Vision a potom sa čaká aj na nejakú odpoveď. Tu môžeme vidieť aj celé volanie, že sa funkcia vykonala, aký súbor sa tam odoslali a podobne. Výsledok môžeme vidieť napríklad priamo v Custom Vision. Tuto mám ešte nahraté nejaké obrázky. Posledný som tam ešte medzičasom, keď som stopol video, odosielal tento súbor. Môžeme pozrieť, kedy to volanie naskočí, že či sa vôbec spracovalo. Prípadne medzičasom sa môžeme pozrieť do Predictions, kde už vidíme ten posledný, ja som to medzičasom teda premazal a vyzerá, že tam bolo nejaké oneskorenie, takže tam bolo nejaké oneskorenie a toto je posledný súbor, ktorý som tam nahral. Vidíme prediction, že je na 87,5% ten keksik nepoškodený, 12,4% poškodený. A v rámci blob storageu môžeme vidieť tie jednotlivé obrázky, tie sa tu dajú odstrániť, dajú sa v čase nahrávať, takže dá sa s tým pekne vyhrať a do kódov sa dajú prakticky naprogramovať hociaké funkcionality. Nemusí sa pritom ani využívať tento vstavaný editor kódu. Kľudne sa dá využiť aj externý editor, ale na to si treba teda
pozrieť príslušné a patričné návody, keďže to nie je zase úplne také jednoduché, že by sa rovno človek preskočil odtiaľto a skočil do nejakého externého editoru. Je tam nutná nejaká konfigurácia toho vývojového prostredia. Tak dúfam, že sa vám to všetko prípadne podarí, ak budete postupovať podľa tohto návodu a držím palce do ďalších projektov.